Ahojte, vítam vás pri pokračovaní nášho chovateľského okienka. V dnešnej časti sa budeme rozprávať o chove prasiatok. A my konkrétne u nás na farme Zelená rúža máme prasiatka krížené čínske klapovúche z Kune Kune. Mali by náraz o niečo menšie ako klasické prasa, ale výhodou týchto prasiatok v podstate je, že sú pastevné, čiže sa dokážu napasť aj z trávy. Samozrejme potrebujú klasické krmenie, ako sú napríklad varené zemiaky, nejaký šrot, kukuričný šrot, pšeničný šrot, nejaké tie vitamíny, veľmi radi majú čerstvú zeleninu, čerstvé ovocie, také sezónne veci, čiže nejaké jablčka alebo napríklad aj mrku, ktorú akorát držím v ruke. Prasiatka sa dajú veľmi dobre ochočiť, sú zvyknuté na ľudí, teda aspoň u nás na farme. Dajú sa aj pohľadkať, ale teda akože zatiaľ sú ešte mladé, malé. Samozrejme, keď narastú väčšie, tak uvidíme, že ako sa budú správať, ale väčšinou majú veľmi dobrú povahu. U nás teda na farme ich chováme pre radosť, nie sú určené na nejakú zabíjačku a podobne, ale samozrejme je to ako každé bežné prasiatko, že sa dá aj z neho urobiť normálne nejaký pokrm potom, keď narastie. Čo sa týka toho krmenia, to už bolo spomenuté, samozrejme potrebujú vodu, nejaký chlievik, ideálne, aby sa teda dali na noc aj zatvoriť. My máme pre nich spravenú perfektnú ohradu, sú pod lesom, takže sú úplne v ideálnych podmienkach. Prasiatkám sa tu veľmi páči a sú stále väčšie a väčšie. Čo sa týka zdravotného stavu, tak prasiatka nezvyknú trpeť nejakými ochoreniami, ale ako každé zviera potrebujú ani občasné odčervenie, ktoré je potrebné vzhľadom k tomu, že sa chovajú ako tak vo voľnej prírode, kedy teda môžu spapať hocičo zo zeme a stačí, aby priletel nejaký vták, nejaký trús a podobne, tak mohli by mať nejaké problémy, čo sa týka červov. Produkty, ktoré používame, takisto nakupujeme v spolupráci s Najlekáreň EU, ktorým veľmi pekne za to ďakujeme.